Ahojte, chcela by som sa vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste mi držali všetci palce vo Fotogrow, tí, ktorí ste mi držali, aj tí, ktorí ste mi nedržali. Ďakujem. Ďakujem veľmi za tretie miesto, som veľmi, veľmi vďačná za toto a dúfam, že sa ešte niekedy uvidíme. Ďakujem veľmi pekne za darčeky Manner, mimochodom už ich vôbec nemám, už mám iba jednu škatulu. Tuto ju mám, tu mám. Kde je? Tu je. Aj ružičku mám. Ďakujem veľmi pekne, veľmi si to vážim. Jedna krabica už padla, za chvíľku padne tá druhá, takže... Álo, álo, musím ísť aj budúci rok. Ďakujem. Ďakujem.